Na rade sú krátke správy. Vitajte. Srbsko si zajtra pripomenie Deň prímeria v prvej svetovej vojne. Bude to deň pracovného voľna a v jednotlivých mestách budú prebiehať príležitostné stretnutia a podujatia. Čestná jednotka gardy srbskej armády už dnes zo Sávskej terasy Belehradskej pevnosti predviedla čestnú delostreleckú paľbu s patričnými poctami a za prítomnosti najvyšších vojenských funkcionárov. Vláda zároveň udelila národné uznania významným osobnostiam z diaspory a regiónu za prezentovanie Srbska a zveľaďovanie spolupráce s domovskou krajinou. V súvislosti s týmto sviatkom minister zahraničia Nikola Selaković počiarkol, že Srbsko je krajinou víťazov, ktorá za slobodu draho zaplatila a preto Deň víťazstva by sa mal vždy patrične oslavovať. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes poverovacie listiny novo vymenovaných veľvyslancov Argentíny a Francúzska a túto funkciu budú vykonávať Oswald Narcís Marsico a Pierre Košár. Obe strany vyjadrili presvedčenie, že doterajšou diplomatickou skúsenosťou a svedomitou prácou prispejú k zveľadeniu vzťahov dvoch krajín. S argentínskym veľvyslancom sa sústredili najmä na možnosť rozvoja spolupráce v oblasti poľnohospodárstva, potravinárskeho priemyslu a energetiky. Rozhovor s francúzskym veľvyslancom poznačili predovšetkým spoločné projekty, ako je rekonštrukcia letiska a príprava na výstavbu metra. Delegácia ministerstva hospodárstva na čele s ministerkou Anželkou Atanaskovičovou včera a dnes pobudli na oficiálnej návšteve Bratislavy, a to pri príležitosti Slovensko-srbského podnikateľského fóra a 10. zasadnutia Spoločnej komisie pre hospodársku spoluprácu medzi Srbskom a Slovenskou republikou. Na otvorení fóra, organizovaného s podporou najvyššej úrovne Srbskej obchodnej komory a agentúry pre rozvoj investícií a obchodu, ministerka Atanaskovičová povedala, že Slovensko je jedným z úprimných priateľov Srbska, jedným z pilierov podpory územnej celistvosti našej krajiny, ako aj cesty do Európskej únie. Srbská ministerka ďalej povedala, že vláda Srbska realizáciou reformných aktivít a výraznými zmenami v investičnej oblasti prispieva k vytvoreniu atraktívneho ekonomického prostredia, ktoré vytvára priestor pre príchod ďalších významných investorov. V Srbsku je zaregistrovaných 317 spoločností, ktorých zakladateľmi sú podnikatelia zo Slovenska. Atanaskovičová sa stretla aj s podpredsedom vlády Slovenskej republiky a ministrom hospodárstva Richardom Sulíkom a na pláne mala aj viaceré stretnutia so slovenskými investítormi v Srbsku. Korona zatvorila hranice, obmedzila cestovanie, ochudobnila spoločenský život a tým vplývala na každý aspekt našich životov. Výsledky širokých medzinárodných výskumov poukazujú na to, že sa výrazne zvýšil počet ľudí trpiacich depresiou, vysvetlila psychologička Danica Radakovičová-Serdarová zo Strediska sociálnej práce Stará Pazova. Podľa jej slov, ľudia s depresívnymi sklonmi by si mali vybudovať dobrú organizáciu dňa, zaradiť do voľného času aktivity, ktoré človeka naplňajú, sledovať štatistiku a nové údaje o koronavíruse len na úrovni informovanosti a nepripúšťať si tieto negatívne správy osobne. Serdarová svoje slova uzatvorila myšlienkou, že aj keď korona zmenila spôsob nášho rozmýšľania a vnímania slobody, napriek tomu nás naučila vážiť si veci, ktoré sme dovtedy ignorovali a zanedbávali. 12. novembra sa v Starej Pazove bude konať veľký koncert chóru a symfonického orchestra Mikis Theodorakis z gréckeho ostrova Korfu. Obec Stará Pazova a ostrov Korfu už 9 rokov úspešne spolupracujú. Vďaka projektu Stopami našich predkov najlepší žiaci staropazovskej obce bezplatne trávia leto na tomto gréckom ostrove. Ide o jedinečný projekt v spolupráci s časopisom Svetosávsko zvonce Patriarchátu Srbskej pravoslávnej cirkvi, v rámci ktorého sa žiaci edukatívne a prakticky oboznamujú s históriou prvej svetovej vojny, s tradíciou, jazykom, písmom, vierou a špeciálny dôraz sa kladie na pobyt srbského vojska a národa na ostrove Korfu od roku 1916 do 1918.
Delegácia obce Stará Pazova sa zúčastnila na Korfu pri príležitosti 100. jubilea od prielomu Solúnskeho frontu a konečného víťazstva v prvej svetovej vojne. Odohral sa tam aj priateľský futbalový zápas medzi veteránmi Červenej hviezdy a veteránmi ostrova Korfu. Priateľská odveta sa neskôr konala u nás na novootvorenom štadióne v Belegiši. Bohatá spolupráca je zaznamenaná aj v oblasti kultúry. V Grécku vystupoval napríklad ochotnícky detský súbor zo Surduku a 12. septembra sa v divadelnej sále v Starej Pazove o 19. hodine uskutoční koncert chóru a symfonického orchestra Mikis Theodorakis. Zajtra si pripomíname štátny sviatok Deň prímeria v prvej svetovej vojne. Kvôli tomu verejné podniky a inštitúcie zajtra 11. novembra nebudú pracovať alebo budú poskytovať len nevyhnutné služby v skrátenom čase. V Dome zdravia Stará Pazova budú organizované služby od 8. do 14. hodiny, a to v ambulanciách praktických lekárov v Starej a Novej Pazove a v Starých Bánovciach. Detské oddelenie bude otvorené rovnako od 8. do 14. hodiny. Lekárne budú otvorené v rovnakom čase. V COVID-ambulancii sa bude pracovať od 7. do 19. hodiny. Očkovacie centrum zajtra bude zatvorené. Služba prvej pomoci pracuje 24 hodín denne. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia zajtra nepracuje a eventuálne poruchy môžu občania hlásiť na čísle 022 310 330. Verejnokomunálny podnik Čistoča pracuje normálne, vynášať smetie z domácnosti budú podľa riadneho rozvrhu. Linky autobusov Lastasrem Stará Pazova budú jazdiť tak, ako v nedeľu. Zatvorené budú aj pošta, knižnica, materské školy a takmer všetky banky. Pripomíname, že pre základné a stredné školy jesenné prázdniny trvajú do piatka 12. novembra a prvý školský deň bude v pondelok 15. novembra. Žiačka gymnázia Branka Radičeviča v Starej Pazove, druháčka Klára Fitošová, získala prvé miesto na súťaži pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie. Súťaž niesla názov Národné menšiny kedysi a teraz a víťazná práca Fitošovej sa volá Obyčaje v Pazove. Ešte jedna informácia, zajtra je síce štátny sviatok, ale od budúceho týždňa evanjelická fara v Starej Pazove dáva do pozornosti možnosť každý štvrtok navštíviť v čase od 9. do 12. hodiny čitáreň v priestoroch Starej evanjelickej fary a je tu možnosť vypožičať si rôzne knihy nielen s duchovnou tématikou. Vo štvrtok sucho, polooblačno, mierne slnečné intervaly prevažne do obeda, po obede prevaha oblakov, teploty od 1 do maximálnych 12 stupňov a mierny vietor, ktorý počas dňa bude slabnúť, zafúka z východu. Vo vojvodinskom kalendári sú dnes uvedené mená Martin a Tibor a pri dátume 11. november je zmienka štátny sviatok Deň prímeria. Na dnes to bolo zo správ všetko. Príjemný zvyšok dňa.